Odchod. To platí aj pre vás. Vchody sú zaistené. Hej. Priateľko je vo svojej diere. Hej. Bež. Nič. Vedel som to. Z jalovej kravy teľa nevytiahnete, priateľko. Hlavná vec, že vedieme jalové reči, priateľko. No dobre, budeme hvízdať. Možno, že Tereska čaká len na to. Žila, Tereska, kde si? Pšt. Vraj sa ukryla až na dno pekla. Máte chybné výpočty, súdru geológ. Prečo ste taký, Baltazár? Zarábame o štvrtinu menej ako v iných štvoľach. Kvôli vám, priateľko. Aj tak by ste všetko prepili. Vieš, prečo ja pijem? Vieš, prečo ja pijem? Baltazár, zadržte! Prestaňte, chlapi! To baníci nerobia. A teraz počúvajte. Ak Tereska do výplaty neporodí Antimon, hľadajte si novú partu. Filip, kladivo švihom. A ty privez nakladač. Zo špitála volali. Čo? Jolana ťa chce vidieť. Prepáčte, môžem na chvíľočku za pani Melicharovou? Telefonovali, že ma chce vidieť. Už sa prebrala. Vy ste jej... Syn. Ani som sa nestačil obriadiť. Vaša matka robila v bani? Hej. Čo je s ňou? Sestrička. Áno. Zaveďte súdruha k doktorovi Porubskému. On vám všetko vysvetlí. Nech sa páči.
Nalijem ti. Lipový? Aha. Včera som bol v bani a dnes to už cítim. Že si nedáš pokoj na staré kolena. O starej koleno, ale... Pozri. Aha. Pred chvíľou som ich v Bystrine. Holými rukami. Hej, utešené, čo? Radšej ti klobásku donesiem. Nemyslí si, že som ich pre seba. Baltazár s geologom sa včera posekali. A ty chceš rybami udobriť. No, musím. Kvôli Tereze. Si na smiech, Jozef. Vieš, čo o nej chlapi vravia? Že je vykuchaná, jalová. Škoda vraj ľudí trápiť. No, kde toľko trčíte? Šofér zaspal. Čerta, žena mu gate prilahla. A ako ste ich, Hujo Chlebík? Granátom či vidličkou? Hodil som im trochu antimón. Jaj, tak preto neplníme plán. Vynáradím. Príde vám pľúvať do dlaní. Dobre, a môže to páchnúť slivovicou. A geológ neprišiel? Nie. Filip, kde je Baltazár? Či som moja frajerka? Je to zelené a má to ústa ako vráta. Čo je to, ha? Len vydržte, ponáhľame sa. Kam nás dnes poveziete, Sňažka? Tereze, Žofí, Mári, môžete si vybrať. No, ja by som najradšej ku kmotre. Tej vozí máš večer, Karolko. Sadaj. Hop. Ty. A teba kde? Do neba. Ešte to sveta neužilo, už by chcelo do neba. Smrti by si sa tam utrápil. Anielik. Loptoš. Vy tu už aj spávate. Hej, na háku. Zdar Boh, chlapi! Zdar Boh, majster. Zdar Boh. Ja, aký si dnes moresný. Núka sa vám do rodiny. Holobriadok. Majster, No, dnes sfárate bezo mňa. máme pokračovať v prekope? Hej, Dobre. A Baltazár? Neprišiel. prišiel. Zdar Boh. Dá. Umrel majster. Umrela. Jolana bola vzácna žena. Posledná, ktorá párala. Vychovala si ma ako vlastného a ja odpusť. Kmotra. Pohreb bude v sobotu. Prišla som len, či niečo nepotrebuješ. Navariť, oprať. Oprať. No, dovička. No? Čakám. Vidieť, že narábaš len s dynamitom.
Už 3 mesiace hľadáte stratenú žilu a nič. Prišiel teda čas nazvať veci pravým menom. Baňa doslúžila, treba ju zavrieť. Tereza nedoslúžila, súdruh podnikový. Podľa pravidelných hlásení ste na vašom experimentálnom pracovisku za celý ten čas nenašli ani gram kovu. Podpísaný inžinier Murček, geológ. Ste to vy? Áno, ale... Náš podnik sa volá Rudné bane, nie kameňolomy. A geológia, ako som sa to kdesi dočítal, nemôže len hľadať. Musí aj nachádzať. Prosím. Čo je to? Najčerstvejší geologický nález. Tereste? Okamih. Takto sa tiahne hlavná žila Terezy. Tu sa odrazu končí, ako by ju niekto odstrihol. Vysvetlenie je celkom jednoduché. Kedysi v tejto oblasti došlo k tektonickému pohybu. Možno to bolo zemetrasenie, možno celkom prirodzený zosúv hornín. Skrátka, hlavnú žilu zákrok prírody rozťal a tento priestor vyplnil bezcennou hlušinou. Preto sme za celý ten čas nenašli ani gram kovu. Ak tomu dobre rozumiem, objavili ste pokračovanie žily. Možno, ale z druhého konca. Tak nás už nenapínajte, kde ste to vlastne našli? Tu. Asi 1000 metrov od terajšieho pracoviska. Dovolíte? Kovnatosť? Až 25%. Jeho zloženie presne zodpovedá tomu, čo sa kedysi ťažilo v Starej Tereze. A teraz ruku na srdce, súdruh geológ. Podľa vášho projektu ste mali experiment ukončiť už minulý týždeň. Čo myslíte, ako dlho vám to ešte potrvá? Pár dní, na to dám krk. A čo, ak narazíte na ďalší zlom? A čo v tom prípade? Ak tu žila naozaj končí? Vylúčené. Niečo vám poradím ako starý praktik. Pouvažujte ako urýchlenie využiť to nové nálezisko. O tom som už rozmýšľal. No a? Náklady na vybudovanie novej štôlne by boli aspoň 20-krát vyššie ako náklady na experiment Tereza. Tiež si toho názoru? Zhruba, hej. Bude treba urobiť novú cestu, premostenie potoka. Inými slovami staviate hypotézu proti istote, že vaša ťažba sa konečne dostane na patričnú úroveň. Prečo nám neveríte? Nové nálezisko, môj milý, je aspoň perspektíva. Vaša koncepcia visí bohužiaľ v lufte. Taká je skutočnosť. Žila skončila, musí sa skončiť aj experiment. A najlepšie bude, keď ukončíme aj túto schôdzu. Experiment začína byť pre nás hotovou pohromou. Zastupuješ výrobný podnik, nie výskumný ústav. To viem. Ako stojíš na iných úsekoch? Baňa Nádej sa o niečo zlepšila. Žofia ide ako tak a pekelná, veď vieš. A všetko má zachrániť Tereza. Som o tom presvedčený. Mladícka rojčenie. A ty si mu podľahol. Niečo ti poviem. Celkom dôverne. Dnes splníte plán na 60. A klesnete na 50. Tak ma odvoláte, to je jasné. Nielen to. Podnikové riaditeľstvo začne uvažovať o likvidácii závodu. Myslíš, že sa svet zrúti? Svet nie. Ale táto dolina určite. Vypni to. Máme návštevu. Zdar Boh, chlapi. Zdar Boh. Zdar Boh. A vraj niet pracovných síl. Tak čo? Kde chcete začať, súdrovia? Treba až od konca. Koľko zarábate? Iha, to tu ešte nebolo. No, filozof, máš slovo. Riaditeľ to predsa vie. Lenže súdruh podnikový to chce počuť od vás. Už ani nepamätám, kedy sme brali prémie. Slabo sa usilujete. Vám sa to žartuje. Tak dobre, žarty nabok. Tak čo myslíte, majster Valent? Nerobíme tu zbytočnú robotu? Geológ tvrdí, že ešte žiadnu žilu červy nezožrali. A čo tvrdíte vy? Kým sa tu rýpeme, je vždy nádej. Ak nás odvoláte, je po nádeji. A vy? Že každý má mať svoj rozum. Ty? Pardon.
Dostal si môj list? Tak zbytočne strácaš čas. Pekne si ma privítala. A čo si čakal? Že sa ti hodím okolo krku? Potrebujem ťa, Terka. Veľmi ťa potrebujem. Keď som ťa potrebovala, ja odišiel si. Ale veď aj vieš prečo. Na rodičov sa nevyhováraj. Mama sa dodnes nevie z toho spamätať. Takže ja ti už vôbec nechýbam. Aj takto sa dá žiť. Ale ja ťa mám predsa rád. Počuješ? Alebo už niekoho máš? Ustatá som, Pavol. Na smrť ustatá. Neboj sa. Všetko bude inak. Prepáč, musím na operačku. Chcem vedieť, či pôjdeš so mnou. Bojím sa, že to už nemá nejaký význam. Počkám ťa tu, dobre? Prišiel si autobusom? Pešo. Zasa prekladneš. Tá, čo som ti slúbila. Lenu pekne odnes. Neprišiel som kvôli tvojej klobáske. Terezu chcú zavrieť. Stále len na ňu myslíš. Obidvaja myslíme na mŕtvych. Koľko je odvtedy, čo ti ho zabili? Začiatkom apríla bolo tomu 31 rokov. Zajtra bude tomu 30 rokov, čo som ovdovel. A v júni bude tomu 29 rokov, čo som prvý raz poslal k tebe pýtačov. A odvtedy si tu sama ako prst. Čudná si ty, Snežka. Veru čudná. A kto vie, či by si ťa bol aj vzal. Že sa nehambíš mŕtvého podozrievať. Už vtedy som na neho žiaril. Tebe na trúc som sa oženil. Celý život ma len trápiš, dievča. Viac ti už nedám, Baltazár. Aj zajtra je deň. Žiaľ, zapíjam, veď vieš. Dobrý večer, inžinierko, z roboty. Dobrý večer, Pepsikol. Otupno žijete, chlapi. Jeden ako druhý. A cigarety. Prosím? Chlap nepije takú žbrndu, súdruh, geológ. Kotra, nože z tej Hvorcovej. Nie, majster, ďakujem. Ja len... A poďte si k nám sadnúť. Prosím? Podiškurovať. Nehnevajte sa, nemôžem. Mám ešte robotu. Nechajte ho, majster. On nás nemá rád. No len poďte, poďte. Dovolíte? Prosím. Zdar Boh. Nezišli sme sa tu len tak náhodou. Lúčime sa. S Terezou. Prišiel podnikový riaditeľ, vyložil situáciu, vraj na nás doplácajú. Od pondelka máme nastúpiť do Žofie. Ale čo, nič si z toho nerobte. Ste ešte mladí. Píme, kým sme triezvi. Na zdravie. Viem, hneváte sa, ale nás predsa nič nerozdeľuje. Máte pravdu, Jo Valent. Celkom nič. Len peniaze. Počkaj, priateľko, nie tak zúrtav. 2 mesiace sme to s vami ťahali a za menší groš. To má byť vďaka. Tí ľudia majú rodiny. Dáte im zo svojho. A ešte toto. Na našich mozelech si chcel slávu postaviť. No vydrž. Takých ako si ty tu už bolo.
Vylepšili si kádrový posudok, navymýšľali čertov diablov, dali si za to poriadne zaplatiť a potom zdrhli. To odvoláš. Pravdu? Odvolaj! A hneď, lebo... No, udri. Udri, jak to dokáže s tým svojím titulom. No, vidíš. Ani len udrieť nevieš. Inteligent. Tak dobre, baník. Práca. Ale pamätaj, nebol som to ja, čo začal. Nesmieš, Baltazár! Nechcem, aby si sa bil. Filip, chytaj! A drž ju! Ako chlap! Ty, tak už dosť! Pusti ma! Povedali ste si všetko, čo bolo treba! Oni vlastne najdú. Jolana ho našla pri potoku, zabaleného v plachtičke. Bolí? Strašne ma urazil. Medzi chlapmi sa všeličo pritrafí. To si nesmiete tak brať. Od malička sa musel so životom tvrdo pasovať. Ona fárala, alebo zháňala robotu a on viac hladný ako najedený, viac holý ako oblečený. Vysmievali sa mu už aj pre to meno. Baltazár. Určite sa inak volal. Ale náš farár mu navždy udelil meno kráľa od východu. Nie je to zlý človek, len trochu odroň. Zbalím kufre a bude pokoj. Vy neodídete. Tereza vám zavoňala. A preto vás mám rád. Čert mi bol dlžen. Robí drahoty, ako každá žena. Poznám ju. Veď sme rodina. Ja som jej vnuk. Nesmejte sa. Moja nebohá stará mater sa volali Tereza a boli veľmi pekná. Pýtači si u nich vraj kľúčku podávali. A vtedy povedali, vydám sa za toho, kto mi prinesie najkrajší kovový kvet. Rozprávka pred spaním? Aj, holá pravda. Môj nebojí starý otec nelenili a hýbaj dohovor. Vtedy sa tu ťažilo zlato. Týždeň brúsili pod Chabencom, až v jednej jaskyni našli najkrajší antimón v kryštalickej podobe, aký som kedy videl. No a tak vznikla baňa Tereza. Vy ste ho aj videli? 40 rokov svietil v Starkinom šifonieri, kým som ho ako chlapčisko nerozbil. No. A čo tá vaša? Kedy príde? A deti máte? Najprv auto, potom deti. Vravivala svokra. A moja žena si to príliš vzala k srdcu. Niečo tu smrdí. Flotácia? Pstruhy. Nevadí, mám pre vás niečo lepšie. Riaditeľ prišiel. Stav sa, že ju pozná. O čo? O kofolu. Platí. Na rekreáciu. Pani doktorka. Ani na rekreáciu, ani doktorka. Keď všetky nosíte rovnaké plášte. Minulý týždeň som bol u vás. Už si spomínam. Silikóza. Chudera veľmi trpela. Tak kde? Tam, kde robila vaša matka. Za bratom, za mužom, či za chorým? To tretie. Filip, poď od kmotrikáru. Kto vás tak zrihtoval? Tereza. Prosím. Podnikovi bude mať asi pravdu. Treba ju čo najrýchlejšie zavrieť. Je nielen jalová, ale aj zákerná.
No ale teraz vážne. Vidím, že máte nový plán. Odchádzam, súdruh riaditeľ. Nerozumiem. Dávam výpoveď. Človeče, vám to už ide na mozog. Vy neodchádzate. Vy utekáte. Ale pred kým? A kam? Nedávno ste ušli z výskumu do výroby. Viem, súkromné dôvody. Ale aké dôvody máte dnes? Za to, že vám podnikov nepadol k nohám? Prehral som. Čo? Všetko. Tárate. Prehrať môže jedine, tento nič neriskuje. A vy ste sa len zosypali. Pri prvej prekážke. Konečné slovo povie až prax, priateľu. Školský príklad večnej dilemy. Aby sa nová myšlienka mohla realizovať, musí byť najprv overená v praxi. Lenže v praxi ju nikto nechce overovať práve preto, že ešte nie je overená. A že stojí veľa peňazí. Hovorí sa tomu začarovaný kruh. Ale ja tomu hovorím nedôvera. A napokon, prehra či nedôvera, aký je v tom rozdiel? Vyslovil vám niekto nedôveru? Baltazár. Joj. Vidíte? Zosmiešnil som sa, znemožnil. Hej, zosmiešnil. To je to pravé slovo. Vašu odbornosť vám predsa nikto neberie. A môžete byť na ňu hrdí. Ak sa vaša hypotéza potvrdí, možno v našich podmienkach hovorí o objave storočia. Preto som vám pridelil najzohratejšiu partu. Baltazár je banítelom i dušou. Najskúsenejší strelmajster. A vy? Otlkate sa ako opití furmani. U nich je to iba otázka zárobku. To si myslíte vy. Prečo ste neprišli za mnou, že chlapi sú nespokojní? Nie som ekonóm. No, to je slabo všetkých fanatikov. Nežijete predsa na mesiaci? Práve preto bude asi najlepšie, keď odídem, nie? Prosím vás, prestaňte už s tou samoľúbosťou, dobre? A čo mám fárať sám? Od pondelka už nenastúpia. Tak mi povedali. Tak nastúpia iní. Moment. To znamená, že... To znamená, že do konca mesiaca môžete v Tereze pokračovať. Ak sa vám to nepodarí, tak vašu výpoveď príjmem. Ďakujem. A nemyslíte si, že to bude také jednoduché? Presvedčiť podnikového. Ale ja vám verím. A ešte niečo. Preverte si ešte raz svoje výpočty. Dobre? Mhm. Prečo si neposlala telegram? Na čo? Takto je to lepšie. Poďte, zoznámim vás. Pán Baltazár, to je môj muž. Netreba, my sa už poznáme. Tak na čo čakáš? Pozví ich ďalej. Vieš, ako mi tí ľudia pomohli? Počuli ste, Baltazár? Mám vás pozvať. To nerobte. Zbytočne by sme vám zacláňali. Príďte večer do krčmy, máme banický candr. Sklamaná? Čo by? Je to tu malebné, útulné. Ako v slobodárni. A čo starý? To vieš. Mama najprv odpadla potom. Ale ty si mi raz povedal, oslobod sa od svojich rodičov. Tak som sa oslobodila a som tu. Na deň, na dva? S takými kuframi. Začínam ťa obdivovať. Je na čas. Váňa, Teresa? Aspoň vidíš, že som stále na teba myslel. Nevedela som, že aj bane majú mená. Baňa je ako človek. Má svoj rodný, krsný aj úmrtný list. Ba má aj svoje vrtochy. A táto je aká? Trucovitá. Chudáček. Vieš čo? Urobíme tu menšiu reorganizáciu. Skriňu dáme tam, stôl príde pod oblok a toto pôjde na chodbu. Prečo? Nemôžeš tu predsa mať dve Terezy.
Perpetuum mobile, co na to moudrá věda říká, Kutil je král. Kdyby byl měl mobile, tenkrát ne perpetuum mobile. Prajete si? Kofolu. Čo? Kofolu. Ja platím. Je v tom sukňa? To je jedné z rečí. Chceš kofolu, máš kravatu, tento kabát som na tebe ešte nevidela. Ukáž nech ty. Človek sa trochu obriadi a nejde ľuďom na svet. Učem, Filip. Tancovať. Ukáž, čo vieš. Majster, môžem? Ja netancujem. S vašou tylkou. Ak jej palce nepopučíš. Poď. No, konečne. Do sústisky rúk lúčením veje sa i vzduch. Dívať sa na to nedá. Počúvať sa to nedá. Čo? Rozprávať sa pritom nedá. Dobrú noc. No choďte, majster, čo budete robiť doma? Ilka, po 10. doma, lebo ťa vymkne. Hej. Daj sa vymknúť. A kde budem spať? Musíš stále spať? Si hnusný, Filip. Hnusný. No to je dnes rečí. Už jeho vlak píska, vábí ho do nových dní. Stále však vo vrecku stíska lístok zo slovíčkom. Sú v tom nohavice. Čo? Si ty ale filozof. Čo ak sme mu ublížili? Inteligentovi. Aj to je len človek. Ja? No. Fárate? Akurát sme dofárali, sadni si. Kde sa človek pozrie, samá hlušina. Ovrabčiť by si sa mal. Ožením sa, keď ja budem chcieť. Muža mi kazíš. Ty si všetkému na vine, aj to, že málo zarába, aj to, že pije. Domov. Boli. Domov. No tak. Keď sa človek lúči, myslí na návrat, na to miesto, kde sa s nádejou stál. Ďalké, už jeho vlak píska, vábí ho do nových dní. Motra. Horcovú. Nemáš ani trošku pevnej vôle. A na čo? Aj tak som len hlušina. Keď sa jeho vagón rozbieha diaľ, keď sa človek lúči, myslí na návrat, na to miesto, kde sa s nádejou stál. Ďalké, už jeho... Dobré ráno, Ujo Chlebík. Starbuch. Žena si ju nevedela vynachváliť. Klobásku. Máte jej poslať recept. Aha, pravda, že pošlem. A vás mám poslať do Terezy. Niečo sa tam stalo. Tak kde začneme? Súdru geológ. Tam, kde sme prestali. Čo sa tak dívate? Nepoznáte vlastnú partu? Na toto zabudnite. Filip! Choď pustiť vzduch. A ty dotiahni nakladač.
No, všade vás hľadám. Pridelil som vám nových chlapov, ale on ich vyhodil. Čo vraj začal, chce aj dokončiť. No súhlasíte? A premiér Baltazár? Čo ak nebudú? Nemáte inakšie starosti. Mapy vás čakajú. Odronisko 1. Naozaj nebudeš večerať? Povedal som ti už, že nie som hladný. Dnes by si mal byť hladný. Až to skončím. Dnes je tomu 5 rokov, čo? Dávaj pozor. Tie mapy som si požičal na čestné slovo. Sú to unikáty. Prečo nerysuješ v úrade? Ja nemám úrad, ja chodím do bane. Keby to vedel môj otec. Môžeš mu to napísať. Najprv otvoríš toto, potom odložíš tie odporné vzácne papiere, poboskáš ma a zavinšujeme si. Neskoršie, Terka, neskoršie. Nedarí sa nám. Pol kopca sme už prevrtali a stále nič. Pochopila. Mne sa nedarí celý život. Už zase začínaš? Milí poslucháči, 2 týždne chodím okolo teba po špičkách. Bojím sa dýchať, zakašľať. Chcem konečne počuť ľudský hlas. Činohra Slovenského národného divadla uvádza 95. Dobre. Úspešnej spevovej Len si počúvaj. Ja môžem ísť rysovať aj na choľbu. Neblázni, Pavol. Malá scéna Slovenského národného divadla uvádza Jána Soloviča. Keby si sa videla, aký si smiešný. Nová scéna má na programe musical maďarských autorov Cemera a Lakatoša. Dobre, tak ho vypnem. No. Musíš veľa jesť. Si zelený ako vož. A mlieka sa napij. Od toho vraj chlapov rastú rohy. Vy? Zdar Boh, chlapi. Zdar. Tak tu žila Jolana. Aha. No, tá iba je za frajerkou. No a? Idem, keď ma posielate. Ale ak sa niečo stane, vy budete na vine. Ale vidíš mi ho. Doma je 7. A mne sa aspoň skôr minie čas. Tak... schladilo sa. Radšej rovno povedzte, čo vás sem priviedlo. Pozri sa. Každá žena má nejakú slabinu. Len ju treba nájsť. A majú aj Tereza. No, prečo to nepoviete geológovi? Ty mu to povieš. Mňa by vysmiel. Máš papier? Viete čo, Ujo, chlebík? Nemám len zbíjačku a dynamit. Ak chcete kresliť, choďte do Slobodárne, geológ má papier a habadej. Zase ste sa posekali. Starajte sa o seba, dobré? No. Aj tak si fajn chlap. Musíte sa zohnúť, inžinierko. Naši starí otcovia boli mrňavejší ako my. Vy ste tu fárali? Už 90 rokov sem nevkročila banícka noha. A prečo to tu poznáte? Štaďal, to si skracujem cestu k Sňažene. Vždy som si myslel, že ste sám. Už ako vám to povedať? Spoločne zaháňame samotu. To je všetko. Zvláštne meno. Sňažena. Partizáni ju tak pokrstili. Robila im spojku. Večne sa v snehu brodila. Počujete? To Baltazár strieľa? Možno. Keby to už bol posledný odstrel. Aj ten bude. Ak ma počúvnete. Ty! Kde toľko trčíš? Rátam dynamit. Nechaj to tak a prinies mi druhý lavštok. Šli ho! Nemôžem ho nájsť. Tylkinu sukňu by si našiel aj po slepiačky, čo? Tylka nosí nohavice. Nevšimli ste si? Mám ísť za tebou!
To je zase reči. Papulnáč. A kedy budeme jesť? Keď si zaslúžime. Sami ste povedali, že mám veľa jesť, lebo som zelený ako voš. Ale aj protivný ako voš. Chlapec má pravdu. Ani najesť, ani vyšťať, len robiť a robiť. No, veľmi sa netráš. Za tie peniaze? S tebou sa žena pri výplate vadiť nebude. Dal si Štajgrovi slovo, že do konca mesiaca tu vydržíš? Dal. Tak drž hubu, ak si chlap. Ty si ho dal za mňa. Robíš drába a to sa mi nepáči. Čo ti za to dali? Alebo sa geologová panička na teba usmiala? Zdar Boh, chlapi. Zdar Boh. Ako počúvame tu veselo. Čo slovo, to je krazit. Ako vidím, bez efektu. Natrafili sme na dáku žilku, ale nestojí to za reč. A to si strieľate len tak, kde sa vám zachce? Nie. Kde chce geológ. Keby sa tu objavil, tak ho pošlite za mnou. A menej toho ekrazitu, Baltazár. Radšej menej. Toto je najstaršia časť Terezy. Raz tu vraj našli taký kus zlata ako bochník chleba. A tu niekde je pochovaný môj starý otec. Bolo to na jeseň 1882. Strhlo sa zemetrasenie a zasypalo 36 baníkov. Tereza sa pomstila. Ľudia jej brali zlato a ona brala životy. A vás, ako vidím, som obral o čas. Mali ste pravdu, Jo Chlebík. Tu som síce nikdy nebol, ale o tejto Terezinej slabine som vedel. Tak musíte vedieť aj to, že strieľate vedľa. Tu treba kopať, synček môj drahý. A nie tam. Tu pochovala zlato a tu musí byť aj Antimón. A čo robíme my? To isté. Len s tým rozdielom, že vy chcete kopať šachtu a my sa približujeme z boku. Tak sa len približujte. Aj koniec mesiaca sa približuje. A potom úček, môj drahý. Ani elektrina tu nie je, ani koľaje. To by sme mali hlušinu na chrbte vynášať ako váš starý otec. Neuhádneš, čo som ti priniesol. Antimón. A to mám nosiť na krku, alebo ho dať do vázy? Nie? Usmažíš ho. Hladný som ako herec. Čo máme na večeru? Už 2 razy som to prihrievala. A vieš, kde som ho našiel? V starej Tereze. V zlatej štôlni. To ti je bludisko. Až dokončím výpočty, ukážem ti ho. Kedy mi ukážeš ľudí? Chýbajú ti? Ako sa môžeš tak hlúpo pýtať? Dobre vieš, že 5 rokov som žila v nemocnici, medzi ľuďmi. A tu? Len steny a hromada odporných papierov. Pane Bože. Je to také hrdinstvo prísť a žiť so svojím mužom? Poď, Terka, príď. Potrebujem ťa, strašne ťa potrebujem. Pamätáš sa, ako si vzdychal? A ja sa tu 3 týždne motám a rozmýšľam, na čo ma tu vlastne potrebuješ. Sľuboval si mi šťastie. A kde je? Za tmy odchádzaš, do polnoci rysuješ, zo sna vykrikuješ a... Stále neviem, čo ti tu vlastne chýba. Ty. Nie, zle som to povedala. Vieš, čo ma najviac bolí? Že ti nechýbam. Som pre teba vzduch. Keby som náhodou odišla, ani by si to nezbadal. Čo mám teda robiť? Poďme sa niekam pozrieť. Nemôžem, Terka. Musíš to pochopiť. Ak skrachuje môj experiment, tak skrachuje celý svet? O polnoci som doma. Terka. Terka! Ani si nesadaj. Ďakujem. Vypij a choď pekne domov. Prečo? Lebo príde tvoja Katrena a vyškliabe mi oči. Prečo? Lebo ti ťahám peniaze z vrecka.
Nech sa len opováži. Balťo, kamarát môj. Spolu sme mládenčili. Dievky obháňali. 15 rokov ten istý prach dýchame a teraz sa mi chrbtom obraciaš. Lebo si ho sprostel. Keď máme takú sprostú robotu. Ja viem, ty z toho nič nemáš, to mi len tak z huby vyletelo. Kmotra! Nože z tej Uhorcovej! Ako by sa stalo? Čo? Ty si so mnou nevypiješ? Nie. Čo som ja komu urobil? Že musím robiť takú sprostú robotu. Povedz, Kmotra! Hlavná vec, Karolko, že za sprostú robotu dostávaš múdre peniaze. A či vieš, kto ma do tej sprostej roboty nahnal? On! A chceš vedieť prečo? Čo je? Čo? Pusti ma! Pusti ma! Už ma pustil! Čo si myslíš? Čo? Rozdrapuješ sa, ako keby to bola len tvoja krčma. Ale to je moja krčma, rozumieš? Aj moje peniažky tu ležia. Vyhadzuje ma. Vyhadzuje ma on, ktorý otca mater nepoznal. Ktorý ani meno nemá. On, nájduch. Prestaňte! Katrena ide! Mal by sa vám poďakovať. Platím. Aj za neho. Pán Baltazár! Mám ísť za frajerkou? Ani ja som sa vám ešte nepoďakovala. Za furmanku. Dávno vravím, že ťa tá Tereza pripraví o rozum. A možno aj o život. Komu by sa chcelo nezumierať? Ty radšej povedz, čo dávaš do klobás. No, chutila mi. No vidíš, a tak si sa zdráhal. No tak, cesnak? Majoránok, rasu, štipľavú papriku a soľ. Kde sa podiel? Ale utierala som prach. Odrazu len bác. Sklo sa rozbilo na márne kúsky. Zasklíme. Zavesíme. My už nemáme čo pred ním skrývať. To ste vždy taký málo vravný. Pri ženách vždy. Už mi je to jasné. Bojíte sa ich. Skôr ich ľutujem. Ženy nemajú radi, keď ich niekto ľutuje. Preto sa im radšej vyhýbam. Vidíte? Prečo ste sa rozvraveli? Zo mňa neostanete ani slovo. Dobre, o ženách už ani slovo. Čo si myslíte o mojom mužovi? Nepočul som, že by mal dáku ženu. Nejde o to, čo ste počuli, ale čo si myslíte? Lepšie je nemyslieť si o ľuďoch nič. Aspoň vás nesklamú. Môj muž sklamal aj tak. Vás? Je čudný. Bojím sa, že sa to nedobre skončí. Prečo mi to hovoríte? Aby som vás ľutoval? Sama neviem. Tak počúvajte, váš muž je chlap, ktorý vie, čo chce. A keď na to príde, vie aj udrieť. Ešte vás neudrel? Nie. A čo je najdôležitejšie? Nesmrdí mu robota. Tak dobrú noc. A do krčmy. Viac sa ma nechoďte. Aby sa ti lepšie rysovalo. Ty si bola v krčme? A zabránila som bitke. Chlapi z tvojej party si skočili do vlasov. Baltazár? Zajtra sa všetko dozvieš. Dobrú noc. Na nič sa ma nepýtaj, nič neviem.
Paľko. To je prekvapenie, čo? Ďakujeme vám, chlapci. Neboli sme vás nájsť, bývate Pánu Bohu za chrbtom. Mama! To bola cesta. Nasadli sme na zlý autobus. Ale hlavná vec, že sme vás našli. Živých, zdravých a šťastných. Starboch! Nemohol som spať, tak som prišiel prvým autobusom. Svedomie ti nedalo, čo? Bá žena. Celú noc do mňa hučala. Čo sa ty, reku, s Baltazárom ťaháš za prsty? On je predák, ty si len sprostý chlap. Chod skôr, všetko mu prichystaj, aby mal z teba radosť. Počúvol som a som tu. Nie, Karolko. Nemôžeš robiť sprostú robotu. Steiger slúbil, že nám dá za teba náhradu. Poď. No, tak to teda Z krčmy si ma vyhodil, ale z bane sa vyhodiť nenechám. V poriadku. Za toho najdúcha mi daj jednu po papuli, aby sme boli kvít a ďalej nech to zostane tak, ako bolo. No tak nestoj. Alebo by, alebo hýbaj nakladať. Robota čaká. Dobré ráno, Ujo Chlebík. Dobré ráno, dobré ráno. Dnes bude nádherný deň. A dnes bude pľuhavý deň, cítim to v zhyboch. Moja manželka. Chlebík. Jej rodičia. No. Boháčové, teší ma. Boháč. Dobrý deň. Hej, už bolo na čase k nám zavítať. Muža vyhrešte. Aj každý ho len hreší. V závode je poplach. Príde podnikový. A je po výlete. Ujo, prosím vás. Postaráte sa zatiaľ o ňu? Veľmi rád. Prepáč, ale musím do bane. Kedy sa vrátiš? Vidíte? To je celý on. Vy ste tu? Vraj ste sa včera pobili. Hej, a sem sme zahrabali mŕtvolu. Neveríte? Narazili sme na zával. Sme na stope. Chlapi, sme na stope. Antimon znamená po grécky kvet. Mal by teda voňať. Keď ho rozomelú a pomiešajú s gebuzinou, smrdí ako tchor. A je to vzácna vec a hľadaná. A voľakedy sme to vyhadzovali ako hlušinu. A ja by som nezabudol. Hodne cesnaku, majoránku, trochu štipľavej papriky a soľ. To dávate do antimónu? Do klobás. Na čo ten antimon vlastne používate? Zaďko vám to nepovedal? Ten? Bartoš, nože mi podaj hrudku. Prosím. Vidíte? Je to sypké. Môžete sa s tým guľovať. Neublížite si. Ale keď ho pomiešate s olovom, vola s tým zabijete. Viem, domotal som to. Ale mám aj iný prímer. Antimon je ako váš muž. Sám o sebe mäkký, ale iným dodáva sakramentskú tvrdosť. Nechápem, prečo tak jasáte.
Vašou náplňou je predsa geológia, nie archeológia. A keby ste zajtra vykopali trebár z mamuta, aj tak nám to nepomôže. My potrebujeme antimón, súdruh inžinier, nie kosti. V tom je práve tá súvislosť. Pred 90 rokmi tu zasypalo 36 baníkov. Vtedy sa tam dolovalo zlato. A kde je zlato, je aj antimón. To už dnes vie každý školák. Čo z toho, keď som ja chodil poza školu? No našťastie geológovia z podnikového riaditeľstva do školy chodili. A viete, čo tí tvrdia? Ak sa v oblasti zlomu začnú raziť predimenzované chodby, čo sa vlastne už stalo, hrozí nový totálny zával. Berieš si to na svedomie? Ja nie. Bezpečnosť práce u nás v úplnom poriadku, toho by som sa Ale nemá zabezpečenú rudu, a to je horšie. Má. Vo vašej fantázii. Súdruhovia, veci treba vidieť v širších súvislostiach. Keď ste mi nedávno povedali, že nové nálezisko si vyžiada veľké investície, cúvol som. No v posledných dňoch sme dostali správy, že ceny antimónu na svetových trhoch pôjdu prudko hore. Preto gremiálka rozhodla. Musíte urýchlene vypracovať všetky podklady týkajúce sa nového náleziska. A čo bude s Terezou? Experiment Tereza sa s okamžitou platnosťou zastavuje. Povieš mi už konečne, čo sa stalo. Z bane nás vyhnali. Išiel k svojim a oni ho neprijali. Otec. Aj mne ho je ľúto. Raz v živote chcel niečo dokázať a vidíš. Voľa, kedy tomu hovorili irónia osudu. Ako si to nazvete dnes, vaša vec? No, jedno je isté. Vzali mu šancu. Viesť výskumné práce v bani je o niečo zložitejšie ako prolongovať zmenku. Pavol, prestaň. Asi to bude tak, pretože mňa z banky nikdy nevyhnali. Otec, prosím ťa. Dobre, už len pár slov. Pokiaľ to nevieš, každá zmenka má svojho ručiteľa. Odpusť, ale akého ručiteľa máš ty? Mozog? Vedomosti? Ukázalo sa, že nestačia. Mám ešte ruky. Asi tam, kde si nechcel byť. A ja nechcem, aby ste sa hádali. Nechcem. Našťastie sme prišli v pravý čas. Potrebujete pomocnú ruku. Obidvaja. S matkou sme si vec dôkladne premysleli a tu je výsledok. Moje názory ťa mnohoraz podráždili. Nuž, sme len ľudia. Ale najlepšie bude na všetko zabudnúť. Pretože život ide ďalej a vy ho máte pred sebou. Treba ho však prežiť dôstojne a na úrovni. Výmer na trojizbový byt. Vrátite sa do mesta. Každý do svojho úradu. Do svojho bytu. Nič ste nepochopili. Vôbec nič. Ty si o tom vedela? Nie, chystali sme to ako prekvapenie. Pôjdeš? Prečo by nešla? Dobre, ale bezo mňa. Chlapče, maj rozum, kedy ti tu dajú trojizbový byt? Nikdy. A najmä teraz, keď ťa vyhnali z bane, môžu ťa vyhnať aj z tejto kutice. Pálko, pochop, nie je nám jedno, ako žije naša jediná dcéra. Obetí už bolo naozaj dosť. Teraz prišiel čas Chlapče, zachrániť maj to rozum. najcennejšie. Rodinu. V tomto máte naozaj pravdu. Preto si láskavo nechajte svoj výmer a nechajte nás na pokoji. Prosím ťa, Pavol, spamätaj Ty sa do toho nemiešaj. Lebo ma udrieš. Tak predsa si sa rozhodla. Hlupák. Blázon. Blázon! Otupno žijete, chlapi. Strašne otupno. Pri robote myslíte na pálenku, pri pálenke na robotu. Kedy myslíte na ženy? Nevzdychaj, kmotra. Pomínajú. Vdovská posteľ. Ty sa do toho nemiešaj. Lebo ma udrieš. Nemyslí už na to. Taká obyčajná kvapka vody.
Pozná všetky tajomstvá a ona si len mlčí a mlčí. No ako vám teraz môže chodiť voda po rozume. Na zdravie. Ako by ste sa na mojom mieste zachovali vy? Čo môžeš proti vrchnosti? Ja by som niekoho zbil. Ale čo? Treba pred vrchnosťou riadne buchnúť do stola a povedať nahlas, ako sa na chlapa patrí. Ja som baník, kto je viac. Tvoja žena. Už nie, kamarát. Včera dostala taký príúčok, že... Čo si mi včera slúbil? Nemala si ho tak pred chlapmi, Katrina. Kde sa človek pozrie, samá hlušina. Lúčime sa s Terezou, ale ty to nikdy nemôžeš pochopiť. Vždy sa s niekým lúčiš. Raz s Jolanou, potom s Terezou. Budeš sa musieť rozlúčiť aj s mojím mužom. No poď. Ide sa domov. Ja už nemám domov. Filip, čo tu robíš? Len tak, vyzdám si. A ja, že to na mňa. Aj? A čo si chcel? Len tak, či sú otec doma? Nie. Vidíš, akého máš otca? Teraz ťa musím vartovať. Ako? Budem sa na teba dívať. Poďme. No aj v bani je tma, všetko vidím. Otec. Kde sa človek pozrie, samá hlušina. Krutá pravda, čo povieš? Aj pre mňa chodievala Jolana do krčmy. Myslel som si, že urobím dieru do sveta. Všetci niečo hľadáme. Vzali mi šancu. Ten svokor to náramne trafil. Nefňukaj. Ty hľadáš Antimón. Odhodíš hlušinu a nájdeš ho. Keď nie dnes, tak zajtra. Keď nikdy tiež sa nič nestane. Ale ja tú hlušinu nosím v sebe od detstva. A neviem si s ňou poradiť. Pamätáš sa, ako si mi vytýkal, že aj tak všetko prepijem? Odpusť. Nemala mi prezradiť, že nie som jej syn. Keď som mal 17, spil som sa prvý raz. Jolana bola z toho týždeň chorá. Ukrutne sa o mňa strachovala a ja som ju za to nenávidel. Dodnes neviem, kto je moja mať. Jolana si odniesla svoje tajomstvo do hrobu. A možno je to tak dobre. Ale horšie je, že ja som sa jej ani nepoďakoval za to všetko, čo pre mňa urobila. A preto sa nežením, aby som neublížil ďalšej žene. Ochutnaj. Vraví, že ti vzali šancu. Nech si ju majú. Zostalo ti o mnoho viac. Máš rodinu, ženu. Počul som, že sa ti páči. No je to tak. A vieš prečo? Urobila, čo bolo treba. Prišla. Teraz je rád na tebe. Inteligent. Hop. Dong. Oh, yeah. Hey, yeah.
Stačilo 30, možno 20 náloží. Všetko by bolo inak. Tu je zlatá štôľňa. A my sme sa dostali až sem. A možno by stačil len jeden jediný odstrel. Tak poďme na to. No hneď teraz. A dynamit? Dynamit. Zdar Boh! Zdar Boh! Zdar Boh! Zdar. No, ešte som vás takto spolu nevidel. Tereza nám nedá spať. Vždy som si myslel, že rozum a sila Terezu pokoria. Sily bolo dosť, ale toho rozumu už menej. Ujo Chlebík, vy ste mali pravdu. Bolo treba začať v zlatej štvolni. Každá žena sa raz poddá. Sňa žena tiež 30 rokov zdorovala. A teraz potrebujeme kľúče. Od výťahu. O 2:00 v noci? No, viete, potrebujem tam niečo súrne zmapovať. Riaditeľ to chce mať ráno na stole. Však ho poznáte. A ryby už dávno neboli, Ujo Chlebík. Naozaj. Mali by ste dnes chytiť 2 krásnych pstrhov. 3? Filip. Už aj domov, holobriadok! Zabudni na ňo. Čím skôr, tým lepšie. Daj na moje slova. Dobrú noc. Ten Ujo Chlebík mal pravdu. Dnes bol plúhavý deň. Dobrú noc, dieťa moje. 27 náloží. Tak čo, Tereska? Bude ti to stačiť? Vraj, hej. Bežte. Bež. Hej! Pálime! Otec. Otec, vstávajte. Čo je? Niekto nám hodil kameň do obloka. Istotne ten bláznivý Filip. Nohy mu dolámem. Dar Boh. Kde sa to stalo? Ukážem vám, poďte so mnou. Len rýchlo, rýchlo. Tak počúvajte. Jožková skupina bude nakladať, Martinova pozháňa vozíky a Ďurová bude robiť výdrevu. A špion, chlapi, každá sekunda je vzácna. Ja musím na direkciu. No, treba odpratať asi 15 metrov závodu. Kedy zazneli výbuchy? Chlebík vravel, že okolo 5. Už 2 hodiny sú pod zemou.
Ako sa dostali k dynamitu? Vzali rezervné kľúče. Viete, že to smrdí kriminálom. Kde je ten nešťastník? Kto? To Chlebík! Vzal 20 chlapov, odviedol ich do Zlatej štvolne. Do Zlatej štvolne? On ich vraj zachráni. Tadiaľ to sa k ním dostaneme. No tak nezízajte a pomôžte. Len pozor na prsty. No, poďme, chlapci. Len opatrne. A teraz ty. Prinieste rebrík! Ticho, chlapi! Ak ich nezachránime, viacej na svetlo Božie nevídeme. Nič. Pokračujte. Stojte! Stáť tam civili nemôžu, nesmú! Riaditeľ prísne zakázal. Ja nie som civil, ja som žena. Ale komotra, majte rozum, veď tam aj tak nikoho nemáte. Všetci sú moji. Ale... Zastavte výťah! To nejde, Ďurko. Ale veď... Riaditeľ prísne nakázal, že výťah sa nesmie ani na chvíľu zastaviť. Ale mne riaditeľ povedal... Sadajte, ženy. Zastaviť výťah! Počkať, stáť! Sadaj, mal. Ale... No počkajte. Chúďatko moje. Počkajte. Taká mladá. A tomu môjmu povedzte, aby dával na seba pozor. Hej? No. Už 8 hodín sú pod zemou. Pochopiteľne, že sme nasadili všetko, čo má ruky a nohy. Len mi nič nevyčítaj, súdruh Podnikový. Geológ je fanatik a tvoja neústupčivosť tiež urobila svoje. Áno, áno, bezpečnosť o tom vie a sedia tu u mňa. Najhoršie je, že nemôžem nasadiť viac mechanizmov. Áno. Samozrejme, že ťa budem informovať. Všeličo sa v živote stáva. Pol roka sme boli spolu, keď toho môjho privalilo. Prestaňte! Žijú. Žijú! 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 Keca. Tylka, nohu mi to dochrámalo.
Neboj sa. Ešte bude z teba chlap. Ako sa cítiš, starky? Dobre. No, tak. Jozef. Predsa sme ju dostali. Jemne. Ako s dynamitom. Na dlho?